namiesto záujemky máme záujemcov, to sa necháte zahambiť, dievčatá? A nechcete. Ale hromadná fotka, naozaj, nemusíte sa báť, že naozaj ide o hromadnú fotku, dievčatá, nemáte sa čoho báť. Zaručujem, že sa vás ani nedotkne, inak dostane takú dobrú že... Dobre, takže pokus o rekord fotky s pedoberom. Určite sa potom nájdete všetci na oficiálnej stránke Riverfestu. Takže rýchlo, chcete byť väčší. Teraz poprosím fotografov tam do stredu, do strednej uličky, podľa mňa odtiaľ sa bude najlepšie fotiť. Dobre, myslím, že zastavíme príjmanie ďalších dievčat, lebo myslím, že pódium viacej možno ani nevniesť. Dobre, takže túto kolegu odstránime z fotky. A nech sa páči, fotografi, foťte, prosím vás.